Váhy tak počas týždňa sme zdolali Košice a sme vo finále pohára. Zlepšila sa aj nálada pred víkendovým zápasom? No, jednoznačne sa zlepšil a sme veľmi šťastní, čo sme postupili do finále. A musíme to zvládnuť a aj posledný krok urobiť. A preto budeme robiť všetko. Slovan asi tým najlepším možným súperom? No, jednoznačne. Myslím si, že Slovan je jeden z najlepších súperov Slovenska. A keď chceme nejakého dobrého dosiahnuť alebo nejaké cely, myslím si, že musíme vyhrať Slovana. Poďme na ligu, čaká nás Trenčín v sobotu. Ak chceme aspoň teoreticky ostať ešte v re o tretie miesto, tak musíme bezpodmienečne vyhrať. Stavia sa k tomu rovnako aj kabina chalani? No, dokedy, keď máme možnosť aj teoreticky, či ako mať možnosť byť na tretie miesto, budeme o tom robiť všetko. Posledné tri zápasy ideme naplno, aby sme vyhrali a uvidíme, čo bude po sezóne. Ako sa cítite, chalani, po kondičnej stránke? Pretože za 31 dní to už bude náš 9. zápas. No, to je trošku ťažké, ale musíme to regenerovať, musíme to byť hlavne spolu ako tým teraz, lebo teraz je možno trošku ťažká situácia pre nás a v lige 3 zápasy sme nevyhrali, ale teraz musíme byť spolu, musíme myslieť pozitívne a musíme sústrediť najbližší zápas, aby vyhrať a potom uvidíme, že čo zastane ďalej. Všetky tri zápasy sme doteraz s nimi vyhrali v sezóne. Ako to napodobniť a zvíťaziť aj v tom štvrtom? No, musíme sa sústrediť na našu hru teraz a hráme doma. Chceme byť dominantní, chceme byť aj efektívnejší. Chceme vyhrať jednoznačne a ideme naplno na ten zápas. Naposledy v Trenčine si nastúpil vtedy z pozície Žolíka a hneď si Kapovi nabil na víťazný gól. Samozrejme nevieme ako a kedy nastúpiš v sobotu, ale zámer bude podobný. Znova hľadať spoluhráčov nejakými prihrávkami za obranu. Jednoznačne chceme to robiť. Jasné, že pre mužstva by bolo dobré, aby sme získali ten 3 body. A budem snažiť sa dať do toho všetko na ihrisku, aby som aj prihral chalanov, aby dali gól, aj ja som by chcel veľmi, aby som ja dal gól, lebo v líge dlho som nedal a chceme vyhrať a dúfam, že bude tak, ako my chceme.